Ideš. Dobrý deň. Volám sa Ujo Stamina. Pretela mi hore Mirko alebo kokot vyjebaný, dementný, vulgárna piča skurvina. Hľadám si niekto priateľku, ktoré by som mohol lízať riť a ktorej rodičov by som mohol jebávať mamu vo vani. Som single, z toho vyplýva, rád hrávam golf. Kúpil som si novú golfovú piču. Volám ju Mariena a budem s ňou odrážať kokotiny. Počkaj do piče, lebo je to dojebané, vyglite, nemôžem to vidieť ani za kokot. Od svojej priateľky očakávam, že sa bude hrať s mojimi vajciami. Ja sa budem hrať s jej vajciami, s jej gulami, budem ich odjebávať jej gule. Očakávam, že ona mojej gule nebude odjebávať, že ich bude milovať. Tým pádem ju môžem jebať do riti s golfovou kokotinou. Najebem si kilo nektíkové indulóny, aby to akože nebolelo. To je asi tak všetko. Ja verím, že... Dobre, napíšte mi do posti, ty kok, do posti, do piče, napíšte mi pojebané kurvy, hnilé. Mám vás piče, vy kurvy, zajebané.